Vítajte na objavnej ceste do Tesárskej rokliny a k unikátnym skalným obydliam známym ako Dúpence. Tento nenáročný turistický trek vás prevedie uchvatnou tiesňavou, odhalí dielo ľudských rúk, vytesané do skál a ponúkne dokonalý únik do ticha prírody. Poďme sa spolu pozrieť, čo všetko tento skrytý klenot ponúka. Naša cesta začína symbolicky na malej železničnej stanici v hontianskych Tesároch. Odtiaľto vedie pokojná poľná cesta, ktorá lemuje železničnú trať. Po krátkej chôdzi bezpečne prejdeme cez železničné priecestie a pokračujeme ďalej po ceste, ktorá nás privedie až k okraju lesa, kde sa nachádza posedenia s rozcestníkom. Práve tu na okraji lesa sa nachádza rozcestník. Poskytuje nám jasné informácie a delí našu cestu na dva smery. Cesta príjemne pokračuje po okraji lesa a už po niekoľkých minútach chôdze sa ocitneme pod prvým fascinujúcim úkazom. Priamo pred nami sa v stene zo sopečného tufu týči 8 dierka. 8 tajomných otvorov pripomínajúcich okná, ktoré do skaly vytesala ľudská ruka pred stovkami rokov. Tieto umelo vytvorené jaskyne, Dúpence, slúžili pravdepodobne ako úkryt pre miestnych opaťovateľov, najmä v 16. a 17. storočí počas tureckých nájazdov. Každý otvor je tichým svedkom dávnych čias a ľudskej snahy o prežitie. Cesta k osemdierke je možná len za pomoci reťazí a návšteva tohto miesta je vhodná len pre ľudí, ktorí nemajú strach z výšok. Pokračujeme ďalej po chodníku a pomaly vstupujeme do samotnej Tesárskej rokliny. Cestou míňame niekoľko altánkov a prístrežkov, ktoré ponúkajú ideálne miesto na oddych a načerpanie síl pred hlavným zážitkom. Ocitáme sa v prírodnej katedrále. Tesárska roklina je krátka, no o to intenzívnejšia. Mohutné skalné steny sa týčia k nebu a vytvárajú pocit majestátnosti a pokory. Scenériu dotvárajú popadané stromy, obrastené machom, ktoré tu ležia ako spiaci obry. Srdcom rokliny sú jej vodopády, ktoré však môžete počuť zurčať len na jar alebo po výdatných dažďoch. Samotná Tesárska roklina je pomerne krátka a úzka tiesňava. Jej dĺžka je približne 100 metrov. Práve jej krátkosť a zároveň vysoká koncentrácia prírodných krás ju robia takou pôsobivou. Skalné steny, ktoré roklinu lemujú, dosahujú výšku približne 10 až 15 metrov. Ale naša cesta sa v Tesárskej rokline nekončí. Aby bol náš zážitok kompletný, vrátime sa späť k prístrežku s rozcestníkom, kde sme začínali náš okruh. Tu sa vydáme opačným smerom za zvyšnými tajomstvami Dúpencov. Nemusíte sa báť dlhej chôdze, je to skutočne len naskok. Už po chvíľke sa ocitnete priamo pod dvojdierkou. K tomuto fascinujúcemu úkrytu, vytesanému do skaly, vedú bezpečné drevené schodíky a malý rebrík, vďaka ktorým si ho môžete pozrieť pekne zblízka. Neďaleko odtiaľ nájdete aj poslednú, jednodierku, ktorá tak uzatvára prehliadku týchto unikátnych historických skrýš. A tu sa naša cesta po stopách prírodných krás a dávnej histórie v Tesárskej rokline a Dúpencoch končí. Pre skutočných turistov, ktorí majú ešte energiu a chcú z tohto kraja vidieť viac, však máme jeden tip navyše. Priamo nad obcov Hontianske Tesáre sa na kopci týči drevená rozhľadňa. Výstup na ňu vám ponúkne nádherné kruhové výhľady na celý región Hontu a bude tak dokonalou bodkou za krásnym dňom stráveným v tejto oblasti.